Bežce môžeme navliekať na koľajnicu dvoma spôsobmi. Buď zo strany koľajnice, alebo cez servisný otvor. Ten potrebujeme v prípade, že koľajnicu montujeme od steny po stenu a nevznikne nám priestor na navliekanie a vyvliekanie bežcov. Tento otvor vám na požiadanie vystrihneme. Stačí nám to napísať do poznámky v objednávke. Servisný otvor uzatvárame záslepkou. Máme dva druhy bežcov. Bežec Lux s háčikom, pri ktorom musíme dodržiavať poradie navliekania, alebo sofistikovanejší bežec Klik, ktorý nenavliekame cez otvor, ale naklikávame ho zo spodu koľajnice v ľubovoľnom poradí. Oba druhy bežcov vyvliekame rovnako, buď cez servisný otvor, alebo z jednej strany koľajnice.